Moje meno je Peter Druska a sleduješ ďalšiu časť o komplexných číslach. Konkrétne teraz to je násobenie komplexných čísel. V predchádzajúcej časti sme určili 4 dvojice komplexných čísel, ktoré si mal alebo mala za úlohu skúsiť v prestávke medzi videami vynásobiť a odhaliť nejaký pattern, nejaký vzor, ktorý medzi nimi funguje. A teraz si to ideme ukázať. Potrebujem na to štvorčekovaný papier, na ktorý idem urobiť teraz 4 súradnicové sústavy, na ktorých si to celé ukážeme. Máme súradnicovú sústavu, ktorá má reálnu os, ktorá má imaginárnu os a do tejto sústavy zobrazíme prvú dvojicu dvoch komplexných čísel 4 plus 3i a to celé krát i. V zásade, keď urobíme jednoduchý výpočet spôsobom, ako počítame klasicky v algebre, tak prídeme na to, že 4 plus 3i krát i rovná sa, ja použijem tzv. Metódu čokoláda, že si rozpíšem jednotlivé zložky toho násobku ako jednotlivé strany, nazývam to čokolády. A teraz jednotlivé tabličky sú obsahy násobkov tých drobnejších častí. 4 krát i je 4i, 3i krát i je 3i na druhu, i na druhu je minus 1, čiže to sa rovná minus 3. Čiže výsledok je minus 3 plus 4i. Môžeme to zaznačiť do číselnej osy. Už sme si povedali, že komplexné číslo je to isté čo vektor, to znamená určuje smer a vzdialenosť. Prvá hodnota je na reálnej osi, druhá hodnota je na imaginárnej osi. Takže 4 na reálnej osi bude tu a 3 na imaginárnej bude tu. Čiže prvé číslo, ktoré máme, je toto. To je 4 plus 3i. Druhé číslo je i. I je čisto na imaginárnej osi veľkosti 1. Čiže ono ide sem. Ich výsledok je minus 3 na reálnej osi plus 4i na imaginárnej, čiže sem. Toto je výsledok násobenia týchto dvoch čísel. Čiže toto je minus 3 plus 4i. Chceme vyriešiť tento uhol φ. Akú má veľkosť? Zároveň vieme túto hodnotu y, tá sa rovná 3. A zároveň vieme túto hodnotu x, teda reálnu časť, tá sa rovná 4. Z trigonometrie pravouhlého trojuholníka vieme vypočítať uhol φ a ten sa rovná tangens na minus prvú y lomeno x. Lebo opačne y lomeno x je tangens uhla φ. A my keď chceme urobiť inverznú funkciu, to znamená zistiť ten uhol, tak použijeme na minus prvú. Teraz použijeme kalkulačku. Prídeme na to, že je to 36,87 stupňa. Zároveň vieme, že uhol k íčku je 90 stupňov. Keď urobíme tangens týchto vzdialeností, čiže y sa rovná 4, x rovná sa minus 3, tak by sme mali dostať výsledný uhol φ, nazvime ho V ako výsledný, že φ výsledný rovná sa tangens na minus prvú, y je 4, x je minus 3. Takže skúsime to nahodiť do kalkulačky. Tangens na minus prvú, 4 lomeno minus 3. Minus 53,13 stupňa, ale tu musíme urobiť takú vec, takú fintu. To je totiž to tento uhol. Ten, čo nám vyšiel, je uhol, ktorý ide odtiaľto sem, ale my nechceme tento. My chceme tento. Inak povedané, musíme tu ešte včleniť 180 stupňov. V tomto prípade to bude plus. A vyjde nám, tento uhol je 126,87 stupňa. To je uhol, ktorý zviera výsledok násobenia dvoch komplexných čísel. Rovnakým spôsobom budeme teraz postupovať pri ďalších. Urobíme si ďalšiu súradnicovú sústavu. Násobok, ktorý chceme teraz realizovať, je 4 plus 3i, to znamená
rovnaké komplexné číslo ako v prvom násobení, krát, ale nie i, dáme 2i. Poďme preskúmať najskôr, čo sa to rovná algebraicky. 4 plus 3i krát 2i rovná sa, zase si to rozdelím do čokoládky. Čiže to sa rovná minus 6 plus 8i. Poďme to preskúmať v grafe. A poďme preskúmať znovu tie uhly, ktoré sme mali aj predtým. Môžeš si všimnúť, že je to veľmi podobné. 4 plus 3i, ten uhol fi, ktorý je tu, sa bude rovnať tomu istému uhlu, čo v predchádzajúcom prípade, čiže 36,87 stupňa. Tento druhý uhol, čo je tu, čo zviera 2i s reálnou osou, je znovu 90 stupňov. To znamená, celkový výsledný uhol fi v bude znovu tých 126,87 stupňa. A poďme to overiť, či to tak aj naozaj je. Fi v rovná sa, znovu zoberieme obrátený tangens, čiže tangens na minus prvú, y je 8, lomeno x je 6, minus 6, pardon. Tangens na minus prvú, 8 deleno minus 6, a znova musíme k tomu pripočítať 180 stupňov, lebo sa chceme dostať do druhej časti. Čiže teraz sme vypočítali tento uhol, ale chceme tento uhol. Takže výsledok je naozaj 126,87 stupňa. Je to úplne tá istá situácia, ako v prípade predtým. Takže poďme zapísať ešte tento výsledok, minus 6 plus 8i. Máme dva násobky. Poďme ešte ďalšiu dvojicu komplexných čísel vyrobiť. Urobíme znovu súradnicovú sústavu a tentokrát si dáme trochu viac na výšku. Komplexné čísla, ktoré chceme preskúmať v tejto súradnicovej sústave a ich vzájomný násobok sú 4 plus 3i krát 4 plus 3i. Čomu sa to rovná? Preskúmajme to algebraicky. Takže máme 4 plus 3i krát 4 plus 3i, to sa rovná. Urobím teraz trošku zložitejšiu čokoládku. 4 plus 3i krát 4 plus 3i. Takže 4 krát 4 je 16, 3i krát 4 je 12i, 4 krát 3i je 12i, 3i krát 3i je 9i na druhu, i na druhu minus 1, čiže to minus 9. To sa rovná 16 minus 9 plus 12i plus 12i, to sa rovná 16 minus 9 je 7 plus 24i. Čiže na reálnej osi budeme mať hodnotu 7 a na imaginárnej hodnotu 24, to je výsledok. A ešte zobrazme pôvodné čísla, čiže 4 na reálnej osi, 3 na imaginárnej. A teraz poďme preskúmať, čo to znamená v ich vzájomnom vzťahu. Násobíme dve tieto čísla, čiže v tomto prípade je uhol fi úplne rovnaký ako v predchádzajúcich dvoch prípadoch, pretože máme tam 4 plus 3i všade a ten uhol je 36,87 stupňa. Koľko bude teda tento ďalší uhol? Skúsme to už podľa predchádzajúcich skúseností. 180 stupňov plus tangens na minus prvú, y-ová hodnota je 24, lomeno x-ová je 7. To sa rovná. Možno, že toto vyjde tak, že nebudeme potrebovať tých 180 stupňov, že tangens na minus prvú, 24 deleno 7, rovná sa, tu tých 180 stupňov nepotrebujeme, rovná sa 73,74 stupňa. To je tento uhol fi v. A ešte musíme urobiť štvrtú súradnicovú sústavu so štvrtou dvojicou dvoch komplexných čísel, ktoré medzi sebou vynásobíme. Vypočítajme najskôr algebraicky. To boli dve komplexné čísla 2 plus i krát 1 plus 2i. To sa rovná. Čiže výsledok je 5i. Poďme si to do tejto súradnicovej sústavy
znázorniť. Takže 2 na reálnej osi, 1 na imaginárnej, to je šípka sem. 1 na reálnej osi, 2 na imaginárnej, to je sem. A výsledok je iba 5 na imaginárnej osi, to je sem. Takže poďme skúsiť zrátať, čomu sa rovná tento uhol φ1, ho nazvime. φ1 rovná sa tangens na minus prvú, y-ová hodnota je 1, x-ová je 2. Čiže tangens na minus prvú 1 polovica, 26,57 stupňa. φ2 bude tangens na minus prvú, y je 2, x je 1, čiže 2 jedniny. Je 63,43 stupňa a výsledný uhol phi v bude tangens na minus prvú, y je 5, x je 0. Tangens na minus prvú, 5 deleno 0. To je samozrejme error, lebo 0 deliť nemôžeme, ale my vieme, že tangens v týchto nedefinovaných bodoch na jednotkovej kružnici nadobúda hodnoty pi pol, čo je 90 stupňov. Čiže toto síce spraviť nemôžeme, ale vieme, že výsledný uhol je určite 90 stupňov. Lebo jednoducho to aj vidno z tej súrodencovej sústavy. Urobme prehľadnú tabuľku týchto výsledkov. A budeme skúmať, čo sa tam vlastne deje. Budeme používať práve tieto pomôcky, ktoré sme si pred chvíľkou vyrobili. To budú modrou. A v tom prvom prípade nám vyšlo, že uhol je 36,87 stupňa. Poďme na druhé uhly, práve týchto druhých komplexných čísel. Tu vyšlo 90 stupňov, tu vyšlo taktiež 90 stupňov. A poďme sa pozrieť, čo to znamená pre výsledok. 126,87 stupňa, 126,87 stupňa, 90 stupňov. A keď sa pozrieme na jednotlivé tie čísla, čo znamenajú, tak keď ich spolu sčítame, tak vyjde výsledok. To znamená, násobenie komplexných čísel je súčet uhlov. Násobenie ale nie je všetko, čo komplexné čísla ponúkajú. Skúsme to preskúmať na dvoch prípadoch. 4 plus 3i krát i rovná sa minus 3 plus 4i a 4 plus 3i krát 2i rovná sa minus 6 plus 8i. Zdá sa, že keď zoberieme tieto dva prípady, sú úplne identické až na to, že druhá zložka i alebo 2i je dvakrát väčšia. A vo výsledku sa zdá, že aj ten výsledný vektor alebo výsledná šípka je nejakým spôsobom dlhšia. Čiže predpoklad je, hypotéza je, že násobenie, okrem toho, že sčítavuje uhly, ešte niečo robí s dĺžkou výsledku. Tak si to preskúmame na jednoduchom príklade. Urobíme si súradnicovú sústavu. Do nej znázorníme tie dve čísla. 4 plus 3i, teraz poďme to preskúmať vzhľadom na Pythagorovú vetu, ktorú sme spomínali v predchádzajúcej časti, že ju bude treba. Nazvime túto vzdialenosť ako B, túto vzdialenosť ako A a túto ako C, to sa rovná veľkosti 5, pretože A na druhú plus B na druhú rovná sa C na druhú. A keď to vezmeme ako pravouhlý trojuholník, lebo tu je pravý uhol, toto je 3, toto je 4, tak máme, to sa rovná 5. Keď urobíme výsledok násobenia týchto dvoch čísel, tak dostaneme minus 3 plus 4i, to je 7. A dĺžka tohto vektora, alebo tejto šípky, je 5. Urobíme si znovu jednoduchú tabuľku, kde bude výraz. Keď si s každým z týchto komplexných čísel spravíš Pythagorovú vetu, tak získaš nasledujúce vzdialenosti. Toto budú modré, takže tu vyjde 5, 5, 5 a v tomto prípade vyjde odmocnenia
z 5. Keď to vyskúšaš, naozaj to platí, nechám to na tvoje bádateľské chuťky. Druhý výraz bude červený a tu nám vyjde 1, tu vyjde 2, tu vyjde 5, odmocnenia z 5. A keď to preskúmaš vo výsledku, tiež si urobíš trojuholník a Pythagorovou vetou získaš výsledky, budeš mať tieto hodnoty. V prvom prípade 5, v druhom 10, v ďalšom 25, v ďalšom 5. Tak keď ich medzi sebou vynásobíš tie jednotlivé vzdialenosti tých vektorov alebo šípok komplexných čísel, tak dostávaš dĺžku výsledku alebo výslednej šípky. Čiže môžeme z toho dedukovať, že násobenie komplexných čísel dá výslednú vzdialenosť. Čiže výsledok násobenia môžeme v komplexnej rovine získať algebraicky v komplexnej sústave. A ukážeme si práve komplexnú sústavu, čo to pre nás znamená, keď násobíme dve komplexné čísla. Máme komplexné číslo A, ktoré zviera s reálnou osou uhol 45 stupňov a má dĺžku 2. Máme komplexné číslo B, ktoré zviera s reálnou osou 75 stupňov a má dĺžku 3. A máme komplexné číslo C, ktoré vznikne násobením komplexného čísla A a komplexného čísla B, tak potom uhol, ktorý zviera s reálnou osou, je súčet dvoch uhlov 45 stupňov a 75 stupňov, čo je 120 stupňov. A dĺžka tohto násobku je násobok dĺžok komplexných čísel A a B, čiže 2 krát 3 rovná sa 6. Tým pádom komplexné čísla môžu byť zapísané v dvojakej forme. Jedna forma, môžeme ju nazvať obdĺžniková, je typu 4 plus 3i. A druhá forma, nazvime ju polárna, kde budeme mať veľkosť a uhol. Číslo 5 znamená, že to je veľkosť alebo aj magnitúda. A uhol sa nazýva aj argument, ktorý zviera komplexné číslo s reálnou osou. Poďme to teraz preskúmať, ako fungujú nejaké jednoduché výpočty pre obdĺžnikovú aj polárnu formu. Takže v tabulke máme stĺpec obdĺžniková forma a stĺpec polárna forma. Budeme mať komplexné čísla 3 plus 4i krát 4 plus 3i. Preskúmajme, čo to znamená pre polárnu formu. Takže máme jedno číslo 5 veľkosti a uhol 53,1 stupňa, to prvé číslo, krát druhé číslo je veľkosti 5 s uhlom 36,9 stupňa. Takže to sa rovná. Veľkosti musíme vynásobiť. 5 krát 5 je 25 a uhly musíme sčítať. A to je 90 stupňov. Čiže 25 veľkosť, to sedí aj pri tomto výsledku, a 90 stupňov to sedí, pretože máme tam len imaginárnu zložku a tým pádom je to na osi y. Poďme si ukázať delenie. 3 plus 4i deleno 4 plus 3i pre obdĺžnikovú formu. To sa rovná, urobíme klasickú algebraickú úpravu. Prenásobíme celý zlomok menovateľom, ale so záporným znamienkom, aby sme dostali algebraický vzorec a mohli sa zbaviť ička v menovateli. Takže teraz použijem zase metódu každý s každým, čiže 3 krát 3i, 3 krát 4, 12 minus 9i a potom máme 4i krát 4 a 4i krát 3i plus 16i minus 12i na druhu. A menovateľ, to je algebraický vzorec, čiže keď máme dve zátvorky, kde sú rovnaké členy, ale jediný rozdiel je znamienko medzi nimi, tak sa to v podstate rovná tie jednotlivé členy na druhu a medzi nimi mínus. Takže 4 na druhu, mínus 3, i a to na druhu. Tak poďme to poupravovať. Táto tu vec sa rovná plus 12 bez toho ička, pretože i na druhu je mínus 1 krát mínus 1 je plus. Takže máme 12 plus 12, minus 9 plus 16 je plus 7i, lomeno
16, toto sa rovná 3 na druhú je 9 a i na druhú je minus 1, čiže to je minus 9 a ešte máme znamienko minus, čiže plus a to sa rovná 24 plus 7i lomeno 25. To je výsledok v tomto druhom prípade pri delení a teraz poďme podeliť komplexné čísla v polárnej forme. Veľkosť 5 uhol 53,1 stupňa lomeno veľkosť 5 uhol 36,9 stupňa. To sa rovná. V tomto prípade veľkosti urobíme 5 deleno 5, čiže to sa rovná 1. A v prípade uhlov urobíme odčítanie. 53,1 stupňa minus 36,9 stupňa rovná sa 16,2 stupňa. A to pôjde sem. Preskúmali sme násobenie aj delenie komplexných čísel v obdĺžnikovej aj polárnej forme. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák. Čau.